Deň daňovej slobody je vlastne moment, dokedy od začiatku roka robil štát na všetky odvody, zdravotné, dane, neviem kde čo všetko, a potom už robí na sebe. A teraz teda ten moment padol, že do konca augusta sme všetci v tomto štáte, všetko, čo sme zarobili, sme ako keby že odozdali štátu. A odteraz je to, od toho konca augusta je to teda to, čo robíme na seba, na našu vlastnú spotrebu, že môžem si kúpiť rohlík. Hej? Že to je naozaj, že v tej rovine. To znamená, že to je zúfalá situácia. To je extra, že keď dáš do tohto dňa daňovej slobody, tak to úplne inak ti celé vyformuje ten feeling z toho. Lebo keď to vidíš, že nejaké percentá, takže OK, niečo mi chodí mesačne, ale keď zrazu uvedomíš, že povedzme, že do konca augusta každý deň chodíš do roboty a zarobíš len na tie odvody, len štát. Tak to je brutál. To je strašné. To si úplne to tak ovalí, že čo za to zostáva. Ak sa ti páčia podobné bitcoinové myšlienky, sleduj naše MTH kanály. A my už sa vidíme pri ďalšom videu.